Zobral som si karťaž a ideme do faka. Čakaj, čakaj, prosím, dobre? Nerob to. Nerob to. Ja len, že tak sa volá tá hra, že nerob to, no. Čaute, čaute, to George. Ideme si zahrať hru Nerob to, vytvorená Julie Nguyen a Janice NG. Že zamestnal som sa ako nový vedec pred 3 mesiacmi a dali ma do nejakého týmu inžinierov alebo dačo takú, no. Mali sme prístup k rôznym častiam budovy, teda k takým častiam, kde iná ľudská noha vkročiť nemohla. Že ak budeme príliš opatrní, stratíme viac než len na naše práce. Alebo ak sa budeme starať, niečo v tom zmysle, že keď budeme pchať nos tam, kam nemáme, tak prídeme viac než len o prácu. Ale ako sa nemáme nestarať, keď niekedy počujeme zvláštne zvuky? Raz keď som pracoval neskoro v noci, som videl skupinku ľudí, ako išla dole schodami a už som ich nikdy nevidel. Išiel som za mojím manažérom a povedal, že sa nemám ničoho obávať. Nemyslím si, že to bol dobrý nápad povedať mu to. Obávam sa, čo sa chystá v laborke. Uvidíme. Uvidíme, čo sa chystá v laborke. Bez tak sa tam bude niečo variť. Oh, kde to som? Niečo mám v kapse. Oh, rekorder, dávaj. Deň 309. Doktorka Nguyenová. Dnes sme spravili históriu. Specimen 21 prežil, je to nádhera. Taký smrteľný, že čo chce zabíjať, alebo dačo také. Budeme pokračovať v jeho monitorovaní. Jak som sa sem dostal, kokso, len tak? No dobré, no tak poďme dopredu. Ó, nejaké ratata. Zamknuté. It's locked. To je tak častá veta v týchto hororovkách. To už aj nemožné. A, toto je otvorené. Ale dočkaj, mňa to tu ešte zaujalo. Potrebujem keycard doktorky Nguyenovej. Dobrý deň. A čak ona tu má toto staro? Čo si? Ha. No to čo je za kancel v podzemí? A páska. Niekto stlačil tlačidlo, kým som bola preč. Keďže to otvorilo dvere, tak polovica mojej skupiny to neprežila. Zobral som si kartiaž a ideme do faka. Čo to tu? Granáty búchajú. Mi to pripomína Vietkong, to podzemné mesto. Čo tam tie tunely boli. Observatóri. Aha. Potrebujem keykartu. Straží mi to teraz inak Stranger Things pripomína. Don't press it. Radšej nie. Radšej to teda nestlačím. Wow. Wow, tu embria plávajú. Ukáž, môžem sa tam postať? Nemôžem. Úha. To je normálne podzemná laborka. Mali asi, že ľudí, každý bol nadšený. A jej meno bude napísané v histórii. Ah, to bolo vycenzurované. Nejaké N-word tam bolo určite. Aha, ej, Chalošenko, čo ty tu tak sám? Jedlo dochádza. Musíme ísť na plán B. Don't do it, nerob to. Don't do it, asi že nestláčaj to tlačidlo. No ja ho nestlačím. No prečo by som ho mal stláčať? Máme kľúčik, ideme do observatóre, ne? Kde je to observatóre? Som sa stratil, už je zle. Subjekt 21 zdrhol. Ja k tomu dobre rozumiem. No, tu je observatór. Aj nie do keycard, čak máš keycard. Jej. Že by odtiaľ to? Ukáž.
Á, teraz mám keycardu nejakú. Á. Čauko. Aha, to je normálny človek. Že ty nehryzieš? Tak, asi hryzieš. No, dead count 1, to čo je pre Boha? Tak to ti kašlem, to ja nepoviem 300 krát, idem ešte stlačiť to tlačidlo. Ja sa ti kašlem na celé tieto somariny. Že dead count 1, to tu môžem viackrát skápať akože, hej? Tak to vôbec. To by som čakal, no poď, don't press it. Aha, potrebujem kľúč. Dobre, zobral som kľúč. Takže ideme to odomknúť. A nejdeme do tých dverí, lebo ma to len zabilo. A ja som tomu veril, že ma to neuhryzne. No, don't press it, hop. Tak. A ideme preč, nie? Ježiši, jaký si čačaný. Aha, aha, on nevie o mne. On nevie o mne, to je debil. Tu som v bezpečí a zamre... Aha, tu nie sú mreže. Ono to zdrhlo. Aha, už sa chápeme. Serus, čo, jak to jede? Kostička. 3, 4, 2, 1, 8, ideme. Zdrhneme. 3, 4, 2, 1, 8. 3, 4, 2, 1, 8, 3, 4, 2, 1, 8, 3, 4, 2... A ono mi to tam píše furt, okej. Okay. No! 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 Ja chcem odísť! Use numpa, aha! 3, 4... Dovidenia, do počutia! Toto nemám rád. Jojojojojoj. A čo, hlavou som narazil? Aha, Eva. Dobre, nie. Evacuation. Dovidenia. Prežil som. Aha, aha. Si, ale vás je. Ladies and gentlemen, I am proud to present to you dámy a páni, chcem vám predviesť Teleminiusa. Krásny research, krásny výskum, ktorý pozabíjal polovicu ľudí, ktorí pracovali v tejto práci. Ja som prežil. Pripomenulo mi to baziliška a trojhlavého psa z Harryho Pottera dokopy. Zaujímavé, zaujímavý počín. Ešte sa musím normálne vydýchať. Daj like, ak sa ti páčila hororovečka. Zazdieľaj, daj odberíček, veľmi ma potešíš. A napíš aj komentárik samozrejme. Budem veľmi, veľmi rád. A vidíme sa pri ďalšej hororovke. Majte sa krásne a užívajte si svoj život naplno. Nezabudajte na to. Treba si ho užívať. Pretože potom vás budú takéto mátohy naháňať. Majte sa. Ahoj.